Takže ako sa vám páči inštalácia, ktorú sme vám robili? Povediete si. S inštaláciou sme spokojní, nemáme žiadne výhrady, systém funguje tak, ako má, podľa očakávaní a bola to správna voľba. Materiál, ktorý sa hygienizuje, potom sa používa pre obidve maštale. Áno, používame ho pre dve produkčné maštale a taktiež pre zasúčené. Koľko máte zvierat? Pre koľko zvierat? 600 kusov. Si uvidíte teda aj finančný prínos. Určite áno, ale vieme to už odhadom podať aj teraz a môžete na dnes. Vo všeobecnosti ste spokojní s inštaláciou? Áno, sme spokojní a keby som si mal opätovne vyberať spomedzi viacerých dodávateľov, tak som... Grazie.